hudba, nemyslím len populárnu hudbu, ale predovšetkým populárnu hudbu, asi nemá šancu byť nikde inde vysielaná, marginálne v českých rádiách, ale nikde inde dominantne ako v slovenských rádiách. A zároveň slovenskú hudbu určite môžeme považovať aj populárnu hudbu za tiež určitý druh kultúry a nositeľov nejakých kultúrnych hodnôt. Podľa tohto návrhu by podiel slovenskej hudby vo vysielaní každej súkromnej rozhlasovej stanice na Slovensku mal tvoriť od budúceho roka minimálne 20% a od roku 2017 minimálne 25% z celkového času hudobnej produkcie za kalendárny mesiac. Pre mňa je to otázka slovenskej identity, pretože slovenskú identitu vieme posilňovať rôznym spôsobom. Na to sú rôzne nástroje. Môže to byť v oblasti strategických majetkov, môže to byť v oblasti suverénnych vystupovaní predstaviteľov Slovenskej republiky v najcitlivejších medzinárodných situáciách, ale určite to môže byť aj touto formou, ktorú niekto môže považovať za okrajovú, ale ja v nej vidím aj pomerne významný ekonomický rozmer. Momentálny stav je, že menej ako 10% autorov dostáva cez ochranný zväz slovenský menej ako priemer, ako je priemerná mzda na Slovensku. Dobre, zaujíma ma najmä to súdne číslo, a takže koľko zarobia dnes slovenskí autori a koľko predpokladáte, že po zavedení toho zákona? Ja do honorárov autorov v SOZE nevidím, to znamená, je to taktné, aby som sa ich to nepýtal. Pevne verím, že týmto zákonom honoráre autorov na Slovensku stúpnú. Tak máte to nejakú predstavu o sebe? Tak keďže počet pesničiek sa pridá ešte jedenkrát toľko v podstate, to znamená, že ten honorár by mohol byť dvojnásobný. Pokiaľ to nie je prirodzené a nevyplýva to, tak tými kvótami treba tej slovenskej hudbe pomôcť, pretože zoberte si, poviem úplne jednoduchý príklad, prídete do reštaurácie, do hociakej, a budete mať výber napríklad len z amerických alebo nemeckých jedál. Budete si môcť dať len stejky alebo šatobrián. Ale nebudete tam mať brinzové halušky, hej? Ale mali by sme to nariadiť tým reštauráciám kvótami, aby mali 20% z jedál pyrohy, halušky a kapustnice? Jasné, takto zjednodušená otázka znie veľmi banálne, ale povedzte si to takto. Kto bude dodávať tie suroviny na tie americké stejky? Bude to Argentína? Budeme tu jesť len argentínske stejky? Maťo Ďurinda si myslí, že na Fan rádiu budú hrať jeho pesničky vďaka týmto kvotám, ale nebudú. Ja som si istý, že nebudú. Ak teraz hrajú trikrát za deň Adama Ďuricu, tak po zavedení tej kvóty ho budú hrať 6-krát za deň. To bude ten rozdiel. A keď príde nový hitmaker, slovenský, tak ho budú hrať, ale nebudú hrať Maťa Ďurindu. Je mi to ľúto, teda, za ňo, ale je to tak.